Takže čaute ľudia, ideme si tu dneska vytvoriť svet a taký, no nie svet, ale proste ďalší ostrov. Takýto asi malý by som povedal, že môže byť, alebo takýto nejaký, taký kruhový. A tu do stredu dám takto jedno jazerko. A dáme tu ďalšieho človeka. Nech si tu vytvoria štátik. A uvidíme. Akože, no, tak už si to obsadilo Slovensko, nevadí. Ale musíme, aby nebolo zase také ľahké, aby sa mohli rozširovať, tak tu dáme medveďov. Bum. Trošku si asi budeme musieť približiť obrazovku. No. Ako zatiaľ tu máme toto, to je celkom dobré. Ako teraz som trošku zvýšil rýchlosť, nech nám to ide fajne rýchlo. Teraz je ďalšie obdobie, doba padajúcich slz. Neviem prečo, ale zomierajú tu. Možno asi náhľad by som povedal. Ale to nám moc nebude vadiť, lebo ideme tuto na Antarktídu. Tu si založili novú onu. Lenže oni nevedia, že ono tu skoro furt bude padať slnko. No, že slnko padať. Toto, bude tu furt skoro snežiť, takže moc akože neodporúčam tu bývať. Dáme tu pár mrakov, nech poriadne prší. Dáme tu ešte aj Thundercloud, nech poriadne hrmí. Vidíme, že poriadne sneží. Ale že poriadne, aj pelesky tu riadne utierajú. Ale už sa to roztápa, lebo to bola taká, že búrka, že rýchla. Že tak nejak. A utierajú tu blesky, jak neviem čo. Dobre, nás teraz to nebudeme riešiť, dáme si tú dobu takúto. A ideme kúknúť, jak sa tu darí. No, my tu dáme trávu, samozrejme. Takto, len počkať. Tak. Teraz toto. Dáme tam ešte pár takýchto. A dáme im tu trošku. Dobre, teraz by som urobil, že tu dáme atomovú, ale ne. Tuto dáme vodu, len neviem, kde je voda, lebo more, melčina, tuto. A taký maličký, fakt, že small, takto priekop. Sa to bude napájať. Takto. Ale neviem, prečo je Sonic Speed, keď som to ani nedal. Neviem, oni opustili túto dedinku, neviem prečo, asi sa im to tam nejak nepáčilo. Ale dáme im tu, aby mali aj čo jesť, dáme im tu toto. Nech sa im trošku darí, ale viete čo urobím? Tu. To bude taký väčší ostrov. Sice dosť veľký, ale to bude taký ostrov, že to bude najnebezpečnejší ostrov, čo môže existovať. A dáme tam, môžeme tam dať, čo ja viem, môžeme tam dať
UFO? Nie. Angel Tower. Skúsme dať toto. Ťukneme na tohto. Ja mu musím... Ja nechcem sa na neho pozerať. Toto ťuknem. Neviem presne, jak sa to robí. Nie som až taký vzdelaný. No, takže asi im tu dám nejaký biom. Ale jaký biom im by som dal? Tu, ohnivý biom. Dobre, taký mini ohnivý biom. Nech to tu poradne horí. Asi to viac hore nebude. Dobre, to nevadí. Teraz... Neviem, prečo nič nestávajú. Skúsim. No, neviem, ale je tu toho akože fakt, že dosť. Normálne až viac než dosť. Môžeme dať... No dobre, to je jedno. Možno si tu za pár rokov niečo postavia. Čož dúfam teda. A ešte trošku tu zväčším toto. Kde to je? Biom. Bum, bum, bum. OK. Tak toto je na túto časť asi všetko a ďakujem za pozretie.